takéto rodinné firmy všade vo svete sú veľmi stabilné firmy. Naozaj tie firmy sa nerozpadávajú každý mesiac a nevznikajú znova na novo. To sú veľmi stabilné firmy. A druhá vec je dôvera. Dôvera vo vnútri tej firmy, ale dôvera aj navonok. To je presne toto, stabilita a dôvera, čo v tejto krajine najviac chýba. Tu nedôveruje banka podnikateľovi, podnikateľ banke, podnikatelia navzájom už vôbec nie, podnikatelia štátu neveria a opačne, ale v rodinnej firme, kde sú tie vzťahy založené aj na príbuzenstve, tá dôvera, keď sa spriemeruje dlhodobo, je určite vyššia ako vo firmách, ktoré sú založené len na základe súčasne platných pravidiel. A tá dôvera je to, čo všetci by sme potrebovali aj v týchto časoch krízy. A mne nedá, aby som v tejto chvíli vám neprečítal výrok Tomáša Baťu z roku 1932. Tomáša Baťu nemusím predstavovať, pravdepodobne nepodnikal na základe zákona o rodinnom podnikaní, ale jeho podnikanie malo všetky prvky rodinného podnikania a traduje sa už niekoľko desaťročí o tom, ako on aj o svojich zamestnancov sa vedel postarať, že s nimi mal pomaly až taký rodinný vzťah. Ale preto jeho výrok z roku 1932, hovorím, kde dostal otázku, ako výjsť z krízy, pretože pomaly v podobnej situácii sme na tom aj dneska. Takže skúsim vám prečítať jeho odpoveď na krízu. Prelom hospodárskej krízy? Neverím v žiadne prelomy sami od seba. To, čomu sme zvykli hovoriť hospodárska kríza, je iba iné meno pre mravnú biedu. Mravná bieda je príčina, hospodársky úpadok je následok. V našej krajine je veľa ľudí, ktorí sa domnievajú, že hospodársky úpadok je možné sanovať peniazmi. Hrozím sa dôsledkov tohto omylu. V postavení, v ktorom sa nachádzame, nepotrebujeme žiadne geniálne obraty a kombinácie. Potrebujeme mravné stanoviská k ľuďom, k práci a k verejnému majetku. Nepodporovať bankrotárov, nerobiť dlhy, nevyhadzovať hodnoty za nič, nevydierať pracujúcich, robiť to, čo nás pozdvihlo z povojnovej biedy. A teraz, toto chcem zvýrazniť, pracovať, šetriť a urobiť prácu a šetrenie výnosnejšie, žiadúcejšie a čestnejšie, než lenošenie a mrhanie. Máte pravdu, je treba prekonať krízu dôvery, technickými zásahmi, finančnými a úverovými ju však prekonať nejde. Dôvera je vec osobná a dôveru je možné obnoviť len mravným hľadiskom a osobným príkladom. Toľko k tomu. Na prvý pohľad sa dá povedať, že čo to má spoločné s rodinným podnikaním, ale keď sa nad tým zamyslíte, je tam všetko, čím žijeme dneska. Kríza morálky a dôvera, ktorú tak veľmi potrebujeme, v podnikaní zvlášť. A rodinné podnikanie by tomu mohlo napomôcť, takisto aj z tej stability, aj tú stabilitu, ktorú tak veľmi potrebujeme.